Neviem už, jak som ten fotoaparát získal, to sa už nepamätám. A sám som si robil fotky, aj malé, aj väčšie, aj vyvolával som to. Bolo to také zaujímavé. Ešte mám kopu všelijakých tých prvých snímek, čo som sám vyrobil. Už v dneskajšej dobie každý to nese si nechá vyvolať. Predsa to robia lepšie jak amatéri. Ja som bol len amatér z začiatku a myslím, že ani teraz som není taký profesionálny. V čaštine som sa učil kováčom, pod kováčem. 3 roky som sa učil. Potom mne zavolali na skúšky do Bratislavy. Mal som urobiť kliešte, ktorým sa chytá železo, keď je teplé. No, tak som to spravil. No a ten skúšajúci sa mňa začal vypytovať aj na politické veci. No a pýtal sa mňa, že kto je predseda KSČ. No, vím, ktorý somár. Mal som trošičku pod čepicu. Tak som bol aj odskúšaný. Deti rádi fantazírujú a postupne, jak vyrastajú, tak sa to z nich vytráca a nakoniec život donúti každého niečo robiť. Potom som si našiel aj manželku, ktorá robila servírku v nemocnici. No a potom odišla do Slovnaftu pracovať až do dôchodku. Narodila sa nám jedna dcéra. Včera moja tá chcela byť fotbalistka. Vyrostla, dala sa na ekonómiu. No, v živote sú všelijaké prípady. Aj mňa to pochytilo. Prestával som počuť. Úplne nastalo ticho. No a tak musel dávať pozor, kto čo rozpráva, na pery pozerať, aby proste moje pochopiť, o čom je reč. No, je to ťažké. Človek, aj keď chce, vždycky sa niečo pritrefí. Na prifotení človek nepotrebuje počuť, tam potrebuje len vidieť, aby vedel nadstaviť si ten fotoaparát a scvaknúť, spúšť, aby bol záber výborný. No teraz tak sa pýtam, pozerajte. Teraz by to bolo asi tak, a toto trochu níže toľko, aby to neostávalo od tej steny. Teraz pozerajte tak, ešte dole trochu níže. Hej, aby sa dotýkalo steny, neostávalo. Dnešní ľudia sa naháňajú, aby čo najviac zarobili. No, jak volakedy ľudia sa viac bavili. Boli všelijaké zábavy. Proste a mali prácu. Keď nerobil, tak komunisti naháňali za príživníctvo. Dneska moc ľudí nerobí, odkiaľ berú peniaze,
čerstvý. Dcera chcela, aby išiel k ním bývať, ale ja som chcel byť sám, kým vládzem, nepotrebujem žiadnu pomoc. A starobinec? Čo bych tam robil? Fotil tie zubožené tváre. To už není pre mňa. Nikto nediriguje. Ten personál musí dochodci poslúchať. Neviem, jak to tam v skutočnosti je, ja som tam ešte nebol, ani tam nepôjdem. Radšej sa obesím. Manželka robila na smeny, tak som sa musel naučiť aj variť. Aj som tam niečo upeciť. Nebol som problém. Keď bol materiál, bol recept, podľa receptu sa všetko dalo spraviť. Aj zákusky som napiekol. Od masa, proste všetko som dokázal spraviť. Manželka chodila na zmeny, tak mali sme vždycky čerstvé jedlo. A v tej doby si varím sám. Žena ochorela, odišla do nemocnice, toľkokrát ju strčili do tej CT tunelu, lebo jak sa to hovorí. Až na 5. krát zistili, že čo má. No, a už potom nebolo pomoci. Prístroje sa furt zdokonalujú a predsa moc nevedia pomôcť. Keď už je to taká choroba, nevedia pomôcť. Myslím 11. septembra ja som mal pozvánku do klubu dôchodcu prebrať si oného jubilejné peníze. No a došiel som domov a babka o 9. večer skončila.
Niekedy sa zobudím a mám pochybnosti, mám strach, čo bude a ako bude. Na nebo neverím. Jak aj ostatné živočichy skape, zahrabu, zhnie, prach sa obrátiš. Hotovo. Nic. Ešte sa odtiaľ nikto nevrátil. Do prírody rád chodím. Lebo je tam ticho. Hoci kde sa posadím. Zvieratá príroda sa mi odhalí do korán. Posadil som sa, jak bol brod, cez rameno. Prišlo stádo jeleňu, mohl som aj fotiť. Tí odišli, došli diváci, tí sa začali kúpať ve vode, špléchať, kvíčali. To nádhera. Keď človek chce niečo odfotiť, tak musí si nájsť také miesto, kde není veľa ľudí, lebo ľudia robia hluk a nič zaujímavého sa fotografovi neukáže v prírode. Keď človek chce mať dobrú záber, musí využiť ten moment, kedy to bolo najlepší. Človek skúša, jedna sa nevydarí, spraví druhú, tá je lepší, no nakoniec dojde, že až na tretí pokus sa to vydarí najlepší. Keď príde zubatá, nič si nepomôžem. Povie, narobil si neplechy dosť, ideš se mnou a nepomôže mi ani ten najlepší doktor.